Vy ste tu všetci takí nadaní, ne? A ja to počul som. Ja! A tam za chvíľu za tebou je koniec schod. Tam končí schodí. Nie, že on je spravil zlý krok a... Ale čo to bolo, keby si bol v niečom opiahnutom, tak to lepšie vynikne, keď si takýto zapálený. Potlesme! Na to nič moc. Ale to je to nevšie.